Po dni plnom nových zážitkov potrebuje mamička poriadny spánok. Najčastejšie otázky rodičov týkajúcich sa spánku nám zodpovie pôrodná asistentka pani Hiltmanová. Dobrý deň, pani Hiltmanová. Dobrý deň, pani Zinzigová. Jednou z otázok, na ktorú sa pýta mnoho rodičov, je, od akého veku môžu deti teoreticky spať celú noc? To je veľmi ťažká otázka, pretože spánok je vývojový proces a deti nepoznajú žiaden denný a nočný rytmus a preto ani nerozlišujú medzi dňom a nocou. Preto majú tiež približne každé 2 až 3 hodiny hlad. Je ale potrebné povedať, že už medzi nimi sú buď spáči, alebo tí aktívnejší, ktorým stačí menej spánku. Keď to zhrniem, spánok sa musí ustáliť. Niekedy môžeme povedať, že čím sú bábätká staršie a pridá sa aj prikrmovanie, tak je to jednoduchšie. Ale nie je to pravidlo. Čím budú starší, tým viac toho cez deň zažijú. To znamená, že to potom budú v noci v snoch ešte raz spracovávať. A preto aj keď sa spánok dobre nastavil, dochádza ku chaotickejším nociam, pretože sa im k tomu premieta deň. Inokedy sa chcú pozrieť, či tu sú ešte rodičia, alebo im rastú zúbky. Sú to rôzne dôvody. Takže je to tak, že ak sa deti v noci budia, tak je to úplne prirodzené a rodičia si na to zvyčajne po nejakej dobe zvyknú. A čím je dieťa staršie, tým to bude lepšie. Presne tak. Áno. Čo môžete poradiť, aby dieťa dobre zaspalo? Určite pomôže aktívne prežitie dňa s pravidelnou stravou a potom relatívne pevný večerný program s uspávacím rituálom. Napríklad sa môžete pred uložením na spánok s dieťaťom ešte pomaznať, potom vyčistiť zúbky a potom do postielky. Tam mu môžete napríklad prečítať ešte krátky príbeh alebo mu zaspievať. Pokiaľ cítite, že je vaše dieťa stále nepokojné, zostaňte ešte v miestnosti, to mu dá pocit istoty. A až potom opustite miestnosť, nechajte otvorené dvere. Dieťa tak počuje zvuky a cíti, že všetko je v poriadku, že nie je samo. Mnohým deťom pomáha kúpeľ, alebo sa kúpeľom unaví. Aj to sa dá použiť. A na čo si musíme dávať pozor pri jedle pred spaním? Čo nám môžete odporúčiť? Dobré samozrejme je, keď dieťa už cez deň dostatočne pije a je, ale predovšetkým večerná strava by mala byť dostatočne síta a výživná. Síta, ale nie ťažká pre žalúdok. To je dôležité. Ponúka sa množstvo kaší na dobrú noc. Tie sú veľmi síte. Dôležité tiež je, aby dieťa pri jedle nebolo veľmi unavené. Radšej posunte krmenie na skorší čas, tak aby dieťa malo pokoj pri jedení. Pokiaľ by dieťa malo byť pri krmení lyžicou veľmi unavené, môžete mu ponúknuť dojčenské mlieko podľa veku dieťaťa. Mlieko vo flaštičke je pre dieťa ľahšie stráviteľné a neunaví ho tak. Čo je vlastne dôležité pre kvalitný spánok dieťaťa? Dieťa by malo byť dostatočne unavené, ale zase nie príliš, pretože potom je o mnoho ťažšie dieťa uspať. Miestnosť by mala byť zatemnená s teplotou medzi 16 až 18 stupňov Celzia. Samozrejme by sa tam nemalo fajčiť. A čo je tiež dôležité, v postielke by nemali byť žiadne plyšové zvieratka alebo dečky. Naopak je dobré využiť spací vak a deti by mali spať na chrbte. Veľmi dôležité je, aby deti neboli prehriaté. Sú ale aj dni, kedy dieťa nemôže zaspať a stále plače. Čo robiť v takýchto prípadoch? Najčastejším problémom je, že sa deti cítia osamelo. Preto sú neisté a plačú. Najprv by som skúsila na dieťa hovoriť od dverí kľudným hlasom, aby vedelo, že nie je samo. Pokiaľ by to nezabralo, vojdite do izby a chyťte ho za ručičky alebo ho hľadte po hlavičke a pritom ho slovne upokojte. Pokiaľ by ani to nepomohlo, vyberte ho a vezmite ho do náručia a ukludnite ho. Keď už je bábätko staršie a napriek tomu sa stále ešte v noci prebúdza a vyžaduje si krmenie, čo robiť potom? Ako docieliť to, aby už dieťatko v noci krmenie nevyžadovalo? Najdôležitejšie je, aby rodičia nestratili trpezlivosť. Spánok sa vyvíja a každé dieťa na to potrebuje svoj čas. A tiež nesmieme podceňovať, že má každé dieťa iný pocit smedu. To znamená, že niektoré majú ešte v noci smed a potrebujú sa skrátka napiť. Tu by sa dala nahradiť flaštička s mliekom flaštičkou s vodou. Alebo môžete skúsiť dieťa rozptýliť. Ale to nie je úplne jednoduché, ale môžete to vyskúšať.
Takže zistiť, či je krmenie ešte potrebné a potom dúfať, že časom bude dieťa spať lepšie a lepšie. Presne tak. Pani Hiltmanová, ďakujem vám veľmi pekne. A ja. Milí rodičia, prajeme vám a vášmu bábetku, aby sa vám krásne zaspávalo aj spinkalo. Pokiaľ máte ďalšie otázky k uspánku, budeme radi, ak sa obrátite na našu infolinku.